My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Miluje naše črevo čokoládu, to je názov našej dnešnej témy a myslím, že zasiahne väčšinu z nás. Od malička sa stretávame s tým, že vlastne dostávame čokoládu pri každej návšteve, keď k nám niekto príde. No a niekto si ju zamiluje viac a niekto menej. Ako je na tom náš dnešný host, tak o tom sa porozprávame aj s pánom docentom Kuželom. Ahoj, Lacko. Ahoj. S dámou, ktorá je stelesnením toho, že treba športovať, je silnou motivátorkou, ty si majsterkou sveta, čo ja viem čoho všetkého, ale v každom prípade málo kto o tebe vie, že ty miluješ čokoládu. Ja to viem, takže som rada, že si prijala naše pozvanie a hneď začnem jednoduchou otázkou. Pamätáš sa, kedy tá láska k čokoláde začala? Ďakujem za pozvanie v prvom rade. Pamätám sa, od útleho detstva to bolo, pretože som bola vždy veľmi živé dieťa a keďže som naozaj minula veľmi veľa energie, tak som to doplňala čokoládou a vtedy moja mamina nebola ešte taká tá, nechcem hovoriť, aké sú mami niektoré dnešnej dobe, že zakazujú, že to nie je zdravé. Mm-hmm. Takže ja si pamätám, že moja favorit bola Barilla. Wow, že z horiška. Boli iné? Bola otázka, či boli iné. Počkej. Teraz tak rozmýšľal som. No, veď úvod nám vyšiel. V Tuzexe ste dostali Milku. Ale za bony. Aj Kinderko, aj Kinderko. Ale do Tuzexu sa nedostal každý. Iba my, čo sme bývali na Gorkého. Napríklad. Dobre, takže čokoláda a Barilla. Máš pocit, že si jej mala dostatok alebo nedostatok, ale jednoducho boli to aj návyky, že potom neskôr viem o tvojich ďalších značkách, ktoré si obľúbila. Viedla ťa tá čokoláda takým tým svojim, že mám málo energie, idem, lebo ty si veľa športovala. Pozor, ráno, na obed, večer. Ty si behala tam na La Franconi, skákala a tak ďalej a tak ďalej. Takže je tá čokoláda pre teba, stala sa už vtedy tým zdrojom energie? Bol to pre mňa taký základný zdroj energie. Samozrejme, nebudem klamať, že som radšej, ja neviem, sladila medom alebo niečím iným. Proste to telo. Ja tým, že som naozaj veľmi veľa športovala od malička neposed a potom som sa venovala asi od 12 rokov atletike a vieš, ráno raňakia som teda moc nikdy nemusela jedávať. To bude veľmi dobre pre pána docenta, lebo to je veľmi zvláštny spôsob trávenia pre jej črevo. To je dobrý spôsob počúvania svojho tela. Počkaj, ale nech nám porozpráva, kedy a ako to začalo. Tak. Ja hovorím aj mojim klientom všetkým, najviac je, ak začnete počúvať svoje telo a budete mu rozumieť. Takže ja od malička som mala problém s tým, že ak ma aj maminka ráno nutila jesť, tak som sa cítila, dobre, zjedla som to, ale bola som taká, že necítila som sa komfortne. Bola som unavená, bola som apatická, proste prvú hodinu v škole sa mi chcelo spať, to telo to nejak nevedelo spracovať, hej. A tak ma potom nechala mamina, že dobre, mliečne desiaty, pán doktor, to si musíte pamätať, jasné. Mliečko, krásne, s rožkom. Pokúšala som sa o to, nešlo to. No a potom som mala vlastne školskú, ako keby obed školský, ktorý bol taký, nazvime to, že planý. No a potom som mala 3 hodiny strašne náročného tréningu, takže moje telo nejak od malička si začalo zvykať od tých 11-12 rokov na to, že gro toho energetického príjmu má medzi 5. a pol 6. večer, kedy som prišla z tréningu a teda najem som ákovok. Takže hranolky, 4 rezne, 2 baldovské, to si budete pamätať len vy, a proste 4 barely. A to bol môj príjem energetický. Samozrejme, že idem sa akože učiť, ale to vyplo mi telo úplne. To je hneď dobré, že to hovoríš. To znamená, urobilo to ale to, že si sa vlastne najedla a utlmilo ťa to v danej chvíli, v ten večer. Lebo už by si si mala vlastne oddychnúť. Môj organizmus je proste nastavený tak, že pre mňa jedlo znamená, že už relaxujem. To znamená, tým, že ja som sa naučila to gro prijímať, postupne som sa dostala k takému stravovaniu. Neviem, či tam môžeme sa preklopiť už teraz. No určite, my sa chceme preklopiť hneď. O mne málo kto vie, teda, že moji priatelia vedia, že jem raz za 24 hodín a každý sa ma pýta, preboha, ako to môžeš. Sice teraz je to už moderné, hej, teraz je to prerušovaný fasting, ale ja to robím už, naozaj, že to robím 40 rokov.
Hej. Môžem potvrdiť, lebo poznám ťa... No ale musím povedať, že proste to teličko, to nie je tak, že teraz vy zo dňa na dnes to poviete, alebo 16-8, že idem robiť. Hej. To je proste, že sa k tomu dostanete prirodzeným spôsobom a že to telo si to vyberie. Lebo ja som tiež na začiatku v podstate prestala vynechávať raňaky, potom som prestala vynechávať obedy, jedla som o druhej po obede a potom vlastne už sa to tak nejak zaobalilo, že teraz jem raz za 24 hodín denne a musím povedať, že mne to neskutočne vyhovuje. Neskutočne. Uh-huh. Tak čo, urobila niečo so svojím členom? Nie, je úplne dobre. A to je to, čo som povedal. Naozaj, však my to tu opakovane hovoríme. Veď, ale robíme to pre treba nás všetkých. Treba počúvať svoje telo. My sme zabudli, my počúvame internet. A to je hlúposť. Internet nevie, ako moje telo metabolizuje, ako trávi živiny a tak ďalej. Čiže inými slovami, toto je úplne správny postup. Človek si má nájsť ten spôsob času stravy, lebo aj my sme pred chvíľou o tom rozprávali, takže to môžem len tak do zákulisia, čo ešte kým kamery neboli zapnuté, lebo tu nám bolo roky aj dávané do hlav, že musíme každé 2-3 hodiny nejaké sneky, desiaty, olovranty a tak ďalej. Nie. Ešte raz, naozaj je to hrozne jednoduché. Naše telo nám povie 100-krát viac ako veda. Číslo 1. Číslo 2. Áno, raňajky nie sú potrebné k životu, pretože raňajky ako také, keď dáme, že 100 rokov dozadu, tak v podstate naša kultúra veľmi nepoznala. Uh-huh. Sú národy... Ľudia robili celý deň na poli. Presne, a potom tak sa až najedli. Prepačte, no? Od svitu do mrku. To znamená, ešte v tme odchádzali. A jedli až na poli, jasné, presne. Jasné. A aj keď ťažké jedla. No, to, áno, to je druhá vec, ale v podstate proste neštartuj. Inak sa ešte opýtam. Ja sa to každého pacienta pýtam, ktorý mi povie, ale ja keď vynechám raňajky, sa opýtam, keď sa zobudíte. Prvá myšlienka je, že taký som hladný, že idem do ladničky. No nikto nepamätám, že by som niekoho... Možno u tých ľudí, čo sú zvyknutí raňajko, tak do 2 hodín sa to až ozve. To teličko už keď základné... Nebudím sa hladný. No ja chcem teda povedať, že vlastne tento štýl stravovania teraz už je moderný, takže ja sa môžem dostať tým štúdiám, čo... Čo to s tebou spravilo? Čo to so mnou spravilo? Ty si vlastne inak vzorka. Ty by si, nielen, že si vzorka, ale by si mohla byť aj vzorka. Case report. Ale aj vzorka. Hej, vidíš, ty by si mala ale dávať informácie. Ale naozaj teda musím povedať, že volá sa to, že Warrior Diet. A vzniklo to, ten názov vlastne vzniklo z toho, že starí Rímania, aj starí Kelti, oni proste nemali čas, keď bojovali sa ráno naraňajkovať a ísť do boja. No, jasne, Čiže oni proste celý deň trávili energiu a potom teda vlastne si ju až dobili. No a musím povedať, že ja, čo si teda tie štúdia aj čítam, že je to veľmi zaujímavé procesy, dokonca na mitochondriálnej úrovni sú v rámci bunky. A čo je najzákladnejšie, čo by som teda chcela povedať, že telo je tak múdre, že keď nemá dostatok výživy, všetky choré bunky, poškodené bunky, proste bunky, ktoré nemajú nárok na to, aby prežili, tie nevyživuje. A vyživuje len všetky mladé, zdravé. Čiže je to seba omladzovací proces neskutočný. Preto ty tak mlado vyzeráš. Medicínsky povedať jedno, naozaj nie je to pre každého, to je číslo jedna. Čiže zase vrátim nie na to to počúvanie. Berte. Určite nie. Toto je výborný spôsob, keď som zdravý, chcem si presne udržať nielen kondíciu, ale aj zdravé bunky. Lebo naozaj tá evolúcia naučila naše tela, lebo však naše tela nemali stále prísun potravín. Čiže väčšinou hľadovali. A v tom hľadovaní ten organizmus čo spravil? Ochránil tie zdravé bunky a všetkého zlého sa zbavil. On spustí taký ten bezpečnostný proces. Hej? Musím vás zastaviť s vašim hľadovaním a jedením, lebo ja som tu sa bavíme o čokoláde vlastne. Ja som tu dnes hlavne kvôli čokoláde a záujmu o čokoládu. A skôr ako nám pán docent vysvetlí, že ako je to s čokoládou a aké má benefity a vôbec, či má pre každého benefity a ktorá čokoláda, ješ ty vôbec čokoládu? Keď jasné, si... ale všetko na 70% viac. To znamená tú tmavú horku a... 70 a viac. Mm-hmm. Výborne. A teraz... a potom si ja poviem, prečo. Nelen, že mi chutí. Ale... Dobre, hneď si ale môžeme povedať, je teda čokoláda prospešná pre naše trávenie? 70 plus jednoznačne. Teraz nehovoríme o seniorskom veku 70, ale o percentách čokoláde. Presne, lebo naozaj táto taká, že tmavá horká čokoláda. Jednak čokoláda ako taká, aj rozumiem, že pri tréningu to fungovalo, lebo je aj zdrojom energie, lebo má cukor. Tmavá má menej cukru. A naše telo naozaj potrebuje čím menšie výkyvy, lebo to je, prečo človeka odvalí po jedle, je väčšinou preto, lebo tá skladba stravy robí vysoký cukor, výkyv. Cukor, a potom ide inzulín, stiahne cukor a ideme spať. Tak. Až sme unavení. Hej? Ale teda náspäť tej tmavej čokoláde, tá má menej, ale má. Lebo treba vedieť jedno, že 100 gramov čokolády je okolo 600 kalórií, čiže je to aj trošku nálož, jasné. Ale, a to sa málo vedelo, vedelo sa o tom, že v
podstate áno, tie kakaové bôlby nejakým spôsobom kofeín majú v sebe, či je stimulačné veci, potom aj takú povzbudzovať. To je obromín, čo je tiež povzbudzujúca látka, ale čo sa nevedelo, posledné roky ukázali, že čokoláda ako taká by mala byť radená medzi najzdravšie potraviny, pretože obsahuje v sebe tzv. Flavonoidy. To sú v minulosti antioxidanty. Ano. A tie sú tie, čo nám robia protizápalový stav, ten dobrý. Dlho mi trvalo naučiť sa antioxidanty, teraz sa učím flavonoidy. V každom prípade idem ďalej. Dávaš svojim deťom takisto takúto čokoládu na 70% a vieš... A oni ju majú radi dokonca. No tak čo iné, keď sa... Iné nedostanú, ale nie. Iné nie je doma. Počkajte, teraz idem k tomu, že sú rodičia, ktorí samozrejme nemyslia možno na to a vieme veľmi dobre, že keď príde nejaká návšteva, prvé čo je, donesú deťom čokoládu. To znamená, my robíme všetko preto, aby sme žili zdravšie a trošku sa aj uvedomili v niektorých veciach. Je menej chutná tá horká čokoláda pre tie deti. To znamená, že tá návykovosť na to sladké sa môže aj vďaka tomu znížiť u tých detí, áno? Takto, inak poviem, ono, jak si nastavíme naše chuťové poháriky na jazyku, každých 10 dní sa obmieňajú. Uh-huh. Čiže tie sa menia a zároveň zloženie našich mikrobov sa tiež mení. Uh-huh. Čo jeme, to v podstate toho, podľa toho máme v črevách. Čiže inými slovami, keď si ja pomaly vedome prestávam potravu, tak ja môžem za seba povedať, ja ako totálny mäsožravec som po ani nie mesiaci na meso úplne zabudol. Lebo proste naozaj prídu úplne iné chute, úplne inak to človek. A toto je horká čokoláda, to isté. Môžem veriť, ale nemusím, sladku. Lebo ten vypražaný syr ja cítim každý týždeň na tom jazyku. Dobre, pardon. Poď naspäť, okay. Jasné. No a naspäť je to proste jednoduché. Čiže my aj tiež s deťmi, áno, mali rádi biele, hen také čokolády a pomaly postupne sme im ukázali čaro tmavé čokolády, pomalinky a zrazu zistili sme, že teraz večer, keď si vypýtajú, tak idú po tmavé čokoláde. Čiže je to jednoduché. Dobre, poďme naspäť k Zorke na chvíľku. Keď si pretekala v tom najväčšom vrcholovom období, mala si naozaj veľmi dlhú šnúru, chodila si po celom svete, bola si... Ja do dnešného dňa skláňam klobúk pred tvojimi schopnosťami a tvojimi výsledkami. Žili ste úplne inak. Tá dieta pred pretekmi je absolútne, by som povedala, až z môjho pohľadu otrasná. Hej? Aby ste to, všetko ste si museli, okrem kuraťa vo vode, ak si dobre pamätám. To bola strašná disciplína. A môžeme toto na chvíľu, prepáč, že skáčem, ale ukázať ľuďom, že čo kedysi musel človek prejsť. To som išla k tomu tej pointe, že vlastne poznáme to. Keby si povedala, bola vtedy v tvojom repertoári niekedy počas vystúpení, trénovania čokoláda? Bolo miesto? Tak to poviem v prvom rade. Keď som sa pripravovala, súťažila som, vtedy bolo jediné obdobie v mojom živote, kedy som naozaj pravidelne dodávala energiu môjmu telu, pretože som trojfázovo trénovala, to je trošku inakšie. Uh-huh. Čiže ja som sa nútila pred prvým tréningom dať do seba aspoň sacharidy. Dokázala som len vo forme čistej ryže. Proste všetko ostatné mi vadilo v žalúdku, hej. Takže ja som vtedy sa snažila aj obed, aj teda poobedný spánok musel byť a potom zase večer bola ťažká záťaž. Čiže vtedy som pravidelne nejak sa stravovala. Samozrejme, tá dieta bola trošku na inej úrovni vtedy ako dnes. Dneska sa tuky odporúčajú, vtedy tuky boli úplne zakázané. A tým, že ja som bola sama, prvá, ja som proste išla omyl, pokus, späť, omyl, hej, čiže ja som nemala trénera, ktorý mi napísal tréningový plán, stravu, stvoril mi hudbu, kostým, proste všetko si som robila si sama, robila sama, hej, tým, že som bola prvá. Tak. Takže všetko som si to zle, ale aj to dobré na sebe odskúšala a vedela som to potom aj ľuďom, ktorí som už potom trénovala, či vrchových športovcov, alebo mojich klientov, alebo aj nastaviť, zdravotných klientov, nastaviť a vysvetlím, prečo určité procesy, keď prechádzajú, čím vlastne oni trpia, ako sa objavujú na psychike, na tele, proste ako to reaguje. Samozrejme, nie u každého rovnako, lebo sme individuálni, každý sme iný somatotyp, každý máme iný typ trávenia, každému niečo iné chutí. Ale jednoznačne, v tej súťaži nemôžeš ty byť na takej prísnej diete celý rok. Lebo ja mám aj tú skúsenosť, že pokiaľ tlačíš na pilu na to telo moc, ono ide, ale každý máme svoju hranicu, kde si to telo povie, že no moja zlata, ale tak už po túto hranicu ja nemôžem ísť, už pod túto vrstvu tukovú a neviem čo, už energetickú ja nedokážem ísť tak dlhodobo, ako to ty chceš, tak ja teraz spravím úplne opak. Doteraz som s tebou spolupracovala a to ja sa otočím. A ty v podstate z toho istého, čo ješ, začneš priberať. Priberať, presne. Je to aj o tomto, aj o tomto. No? Aha. No a vrátim sa k tej čokoláde. Mala miesto, dajme tomu, tesne pred pretekmi, alebo lebo? Mala. Vieš, my sme to robili tak, že vlastne na tú súťaž
ty máš mať určitú vrstvu podkožného tuku, minimálnu, a ešte aj málo vody. Aby proste tie svaly boli vidno. Náročné. To keď vám poviem, že som, ja neviem, v sobotu bola súťaž a piatok som proste fungovala možno aj na káve a nemala som ani tekutiny. To je jedno. Ale prišiel deň súťaže a hovorilo sa tomu, že cukrovať, hej? To znamená, že ty keď dáš cukor tým svalom, chuďatkom, vyžmýkaným, ktoré sú malinké, nejaké, zrazu im dáš dostatok cukru, tak oni spravia, že puf, ako keby sa špongia napila. A ten sval vyzerá opticky väčší na pódiu, ale ešte nestíneš natiahnuť vodu. Čiže to je akože alchymia. Je to alchymia, neskutočná alchymia. A každému to inakšie funguje. A predstavte, že ja som si išla z jednej súťaže na druhú, kde som si to sama na sebe skúšala a že som to vlastne na každej súťaži sa učila, zlepšovala. Mm-hmm. Niekedy sa mi stalo, že v sobotu bola súťaž a v pondelok sme mali fotenie a na fotení som mala lepšiu formu, než v sobotu na súťaži. Hej. Rozumiem. Takže... Prepáč, ale pri tomto mi prichádza na om, kedy si bola naposledy na vyšetrení? Čo sa týka kolonoskopie, alebo gastrofibro. Ja len kvôli tomu, že to musel byť naozaj na tvoj mikrobióm a na vôbec na trávenie, to musela byť pecka. Neviem, ja si skôr myslím, že tam bola tá disciplína a... Však to netrvalo asi väčšie, vieš, že predtým pretekmi to bolo týždeň. Ja som sa, samozrejme, tam v podstate 3 mesiace, 4 mesiace, záleží od toho presne, aký si typ, ako máš tvarované svaly, koľko máš podkožný tuk, vrstvu, tak začínaš to dietou. A tá dieta sa postupne uberá, hej, na tých kalóriách, tak všetkom. Čiže taká tá prísna to bolo naozaj. Týždeň možno, taký vážny. Dva? Mesiac. Za pol rá si pamätám, že 3 týždne pred súťažou. Mama, boli sme na chalupe u nás, poznáš to? Mama spravila kačicu, lokšu, červenú kapustu a teraz celá partia sedela a mne takto sliny tiekli. Nevydržala som. A bolo to vidieť? Mala si pocit, že to bol? Ty dobre vieš, že ja som trénovala aj vrcholových a Ivetku Chrťanovú, ktorú vlastne z obyčajnej mamičky na materskej, ktorá že nemohla by som s tebou trénovať, tak je trojnásobná majsterka sveta, aj dvojnásobná majsterka Európy, to som sa teraz pochválila. Ale Ivetku pozdravujeme, ak nás počuje, alebo sa bola reprezentačná trénerka. Roka, inak, takže... prepáč, ja len tu musím povedať, možno nie každý z našich divákov vie, ale ty si naozaj nielen veľkou priekopničkou, ale si toľkým ľuďom v živote zdvihla nielen sebavedomie, ale aj ten dobrý pocit z toho životného štýlu a dala si, takže naozaj nielen Iveta Chrťanová, prešlo ti veľa ľudí rokami, hokejistov, ktorých si dala dokopy a tak ďalej a tak ďalej. Ale nech sa páči, prepáč. No a to som chcela povedať, že keď som túto Ivetku trénovala, tak v podstate my sme museli robiť aj choreografické zostavy a tak ďalej. Takže išli sme na tú súťaž, že proste som ju videla už posledný týždeň, som si ju nechávala proste cvičiť tak, že mala len top a nohavičky, hej. No a prišla mi ráno na tréning, vyzliekla sa, hovorím, Iveta, ty si v noci žrala. Nie, prísna dieta. To fakt mali nejakých 7 týždňov pred súťažou, hovorím, nevypravaj mi, ty si jedla. Nie, nepriznala sa. Taký tréning som jej dala, že na konci tréningu už plakala. Hovorím, povedz mi teraz, čo si zožrala v noci. A dala som si čokoládu. No. A je to hovorím, ale však ja to vidím na tvojom bruchu. To normálne predstav hneď vidíš. No. Ona už mala vyrezané kocky a normálne som videla, že to je zaťahnuté to brucho. Predstav si. Poďme teda, čo povedali veci. Milujem tvoje príspevky. Ja tu mám len také ohľadom Švajčiarov, že sú na vrchole tabulky. To je jasné, očakávateľne čokoláda. 10 kg. Počkaj, 10 kg. Ročne. No to je slušná dávka, ale čo ma prekvapilo, druhý sú Íri. Akože tam by som to nepovedal. K tomu pivu. Potom pivo s čokoládou. Dokonca čokoláda, červené víno, áno. Akože to by to som dobré. Na nich povedal. To je vynikajúce. No jasné. Sú horká aj ochutná, čokoláda presne. A dobre, tak máme také zemité, červené, sú, sa robia k tomu normálne také ochutnávky, kde presne sa dáva zvlášť párovanie vína s čokoládou a ono to ide dokopy vynikajúca chuť. A to je práve to na... Ten výbuch tých chuť, neviem vám to vysvetliť. To spája, to čo má byť. A to je od tých polyfenolov, čo som povedal, to je to zdravé. Flavonoidy, pán kolega, flavonoidy. Flavonoidy, takto, polyfenol je veľký umbrella, akože dážnik, a flavonoidy je súčasť dážnika, okay. Čiže tým pádom obidvoje je správne, antioxidanty tiež je správne. No ale to chcem povedať, že to spája tieto dve veci, ale teraz náspäť čokoláde. Tá čokoláda, ešte okrem toho, to sme zabudli, ona... To je švanda. Pozreli sa aj z nutričného pohľadu, čo všetko ešte obsahuje. A my máme také, že denné odporúčané dávky, ja neviem, vápnika, horčíka a tak ďalej. Horčík, zinok, železo, toto všetko. A skoro denné odporúčané dávky v tej 100-gramovej čokoláde, to znamená, koľko je to tabličiek? No,
trošku viacej, čo, ale stále hovorí o tom, že tá čokoláda naozaj je aj výživná z pohľadu nutričného toho dobrého. Čiže nie len ten zdroj energie a kalórií, jak sa niektorí pozerajú na tú čokoládu. No pozerajú sa niektorí teraz na čokoládu, ktorá je plná orieškov, hrozienok, ktorá je biela, ktorá je karamelová a tak ďalej a tak ďalej. Tam mám radu pre pacientov, lebo mám veľa takých, oni dojdu, že toho sa neviem zdať. Ináč poďme na to. Keď chcete začať odchádzať od toho a byť zdravo zložený, mať ten tanier, tak takúto čokoládu si nalámte do taniera plného ovocia, hrozná a tak ďalej. A potom, samozrejme, je menej čokolády. Zároveň k tomu je veľa, veľa dobrej vlákniny, ktorá v podstate tie všetky výkyvy toho cukru úplne zníži. Uprace to trošku. Uprace to o mnoho lepšie. A potom jedného dňa, keď človek toto začne robiť, tak potom začne skúšať aj, OK, tak idem tmavšiu. A potom je to na ňom, kde ho chuť zavedie. Ale dá sa to takto pomaly preštelovať bezbolestne. Mňa keď sa pýtajú teda klientky, že teda keď už treba, hej, že už sa mi či krížia, čo, tak ja im odporúčam im orechy, lebo tam je tuk, samozrejme vlastne orechy. Dobre, hneď sa chytím, takže oriešková čokoláda je dobrá. Ja som tu za provokatéra. Keď je 70% tmavej čokoláde, tak by si to dal. Mandle. Ale vrátim sa k tvojmu dobrému cestu. Ale chcem povedať, že čokoláda je cukor a orechy sú tuk, čiže my vlastne tomu telu dáme v tom momente, keď má ten chtič, dva v jednom a nemusíte mu dať tak veľa, ako keď mu dáte len dajme tomu samotnou, tomu mliečnou a nehovoriac biela čokoláda na to prosím vás úplne zabudnite, lebo to je čisté. Ani nepozerať. Nie, Ivka, to nemusíš. No. Najvyšší čas prestať. No, myslím s bielou čokoládou. Keďže si mala tieto skúsenosti a išla si po takom naozaj, že to, čo som zažila, tak toto funguje a tak ďalej. Sleduješ teraz, alebo vieš teraz, ako fungujú vrcholoví športovci v tvojom športe? Ako vyzerá tá ich strava? Ako všetko sa to zmenilo? Bol tu Braňo Stankovič, bol tu Ríšo Kapuš, vlastne oba a športovci minulého storočia a hlavne teda tej minulej našej doby a takisto jedli všetko, čo sa dalo. Braňo spomínal, že išli na niekde vlakom na turnaj a on mal normálne rezne od mami v chlebe, hej, a potom hrajte. Sleduješ, ako vlastne sa vyvíja alebo mení a vôbec možno niekto konzultuje s tebou, že Zora, čo si máme dať, lebo chceme mať také výsledky, ako mala Ivetka Chrťanová a ty? No, zmenilo sa to v tom, že je viacej dovoleného, hej? Že my sme teda boli takí ešte hlupáci, by som povedala. Tým, že sme nemali dostup... Ja som mala literatúru vôbec, keď sme začala súťažiť, hej, to som si chodila až potom neskôr, keď som dostala ponuky do Ameriky, tak tam som si chodila študovať a videa pozerať do požičovne a tak ďalej. Takže to nebolo, som si klikla na telefón a som si vyčítala, čo je dneska úžasná vec. Čiže ja vidím, že tá dieta nie je tak stresoidná pre telo ako za našich dôb. Proste my sme vedeli, že čím menej kalórií, žiaden tuk, žiaden cukor, to funguje. To dneska nefunguje, hej. Máš to presne nastavené, máš múdrych, úplných trénerov, ktorí ti odporúčajú stravu, ktorí ti vedia z krvi, proste narátať presne gráma, že všetko, čo máš mať a ty už si len v tej disciplíne, ale je to ľahšie. Je to ľahšie, lebo ja som súťažila v tom vrcholovom športe nejakých 7 rokov a už som si povedala, že už proste, je to náročné, ako sa hovorí, na palicu, hej, aby si to stále dodržiavala, bola v tej disciplíne, lebo to proste, človek tomu musí obetovať všetko, hej. To zase, keď chceš robiť vrcholový šport, to sa tak nedá. No ale čo by som ešte povedala, neviem, či to teda spomenúť, keď sme sa bavíme o čokoláde, úplne najhoršie, čo je, keď ľudia sa snažia mať nejakú dobrú, zdravú stravu a snažia sa strážiť si hmotnosť a nehovoriac o športovcoch je alkohol. Úplne najväčšie zlo. Úplne najväčšie zlo. To si dáme zase niekedy na budúce. Myslím, ako že si dáme alkohol. Ľudia nerátajú, že aj v tom alkohole sú kalórie. Takže to je jednoduché. Áno, veď to vieme, že v podstate my nemôžeme tu rozprávať o ničom, ale vieme, že víno je, dá sa povedať, najmenej škodlivé. Červené? A má červené má najviac flavonoidov. Áno, dobre, pán docent, áno. To ma už naučil, lebo sa vzdelávam pri ňom, samozrejme. Ale poďme ešte od alkoholu naspäť k tej čokoláde. Chcela som sa ťa ešte opýtať na toho Schwarzeneggera, že keď si sa ty s ním, však ty si bola prvá asi Slovenka, ktorá sa s ním stretla. A jedol čokoládu, nepamätáš sa? To nie, aké to bolo ale stretnutie? Ježiš, to bolo, už ja si pamätám, keď som dostala osobné pozvanie od Arnolda Schwarzeneggera. To Miss Fitness Olympia. Miss Fitness World Olympia Classic sa to bolo. Vtedy ešte, nie, Arnold Classic, vtedy ešte nebola Olympia. A bola to súťaž, na ktorú na svete si mohla dostať pozvanie, lebo oni tak sledovali ten štandard, akým sa ten fitness ako mladý šport vyvíja. Nechceli veľmi svalnaté dievčatá a zase nechceli dievčatá, ktoré neboli pohybovo nadané, lebo my sme tam mali aj pohybovú. A bohovské vlastne, ste boli, áno. Museli sme mať nejakú
zostavu a tak ďalej. Takže z každej krajiny v podstate mohla byť pozvaná len jedna, čiže bola najlepšia na svete. Teda najlepšie na svete sme tam boli, no ale podstatné, ja to tak akože úplne skrátim. No skráť to, lebo my sme zvedali, aký bol a či je čokoláda. On je úžasný, on stále je úžasný, charizmatický človek, ducha prítomný. On je proste vojde, on je slnko, on rozžiari, on je vtipný, vie si zo seba uťahovať, robiť srandu, ale vieš, čo som ja spravila? Ja som spravila hneď to, že všetci s ním po anglicky, tak som dala nemčinu. Čo a on tátino. To dá. Ale, zostalo, to je inak aj Roger Federer, veľmi dobre na to reaguje. Ja mám s ním fotografie, jak stojí, tak to som so mnou rozprával, viac je takých fotografií mám. Takže predstav si, že my sme sa stretli po súťaži, som žila v LA asi, ja neviem, to bolo 15 rokov po. Náhodou sme sa stretli, hej, Santa Monike niekde na nejaké prechádzke. A pamätal si? On si ma pamätal, nie meno samozrejme, Slovakia, on ma volal Slovakia. Výborné. No ja sa nepýtam náhodou na toho Schwarzeneggera, lebo sa chcem pýtať na staršiu generáciu, na seniorov, lebo on už je senior. Áno, už má 70. A zaujíma ma, ako majú seniory narábať s čokoládou. Tak to isto, jak sme si povedali, naozaj počúvať svoje telo a nebať sa jej. Nebať sa hlavne tejto tmavej čokolády, lebo opäť veda. Veda ukázala, že čokoláda tmavá 70 plus, nie rokov, ale áno, teda v tomto prípade aj rokov, aj percent, vie významne znížiť to, čo je pre naše cievy zlé. To znamená ten taký, že LDL cholesterol, áno. Ten, čo sa ukladá do ciev. Tak naozaj, tí, ktorí konzumujú čokoládu pravidelne, ukázalo sa dokonca, stačí, že nemusíme, že denne veľa, stačí 3-krát do týždňa a tá úroveň je niekde 50 gramov. Uh-huh. A 3-krát do týždňa. Potom už robili, že všetko nad už nemalo nejaký významný benefit, čiže toto stačí na to, aby významne poklesol ten zlý cholesterol, poklesol tlak krvi, lebo ona dokáže ešte jedno, dokáže vyvolať takéto sa volá, že NO, oxid usnatý. Oxid usnatý je látka, ktorá rozťahuje cievy. To je to, čo potrebujeme vo vyššom veku určite, ale aj v mladom veku. A to robí čokoláda. Aha. A ešte k tomu, a to sme zavudli, lebo dobrá nálada je preto, lebo podporuje tvorbu serotonínu. Áno. No, čiže toto všetko dokáže, to je to zázračná potravina. Je to zázračná potravina a ešte ideme ďalej, pretože by som chcela vedieť, čo robí tieto potravy, táto čokoláda v tom, keď je v iných zložkách, to znamená, keď je kombinovaná, ja tu mám také, že keksiky, tyčinky, bombóny, križuje sa, robí toto, len sledujú nás ľudia, ktorí nás možno sledujú práve teraz tým, že držia keksik v ruke a robí im veľmi dobre. Máčaný. Dobrý sme tu. Máčaný, alebo nieko v čokoláde. Robí im dobre. Majú pocit, že ich upokojuje. Je to taká tá slasť v tom najlepšom slova zmysle. To znamená, ak sa bavíme o produktoch, v ktorých sa nachádza čokoláda, tak naozaj stále len tak veľmi striktne 70 a viac. A tablička? Veľmi jednoduché. Prečo im to robí dobre a prečo majú ten pocit, že chcú viacej? Lebo tieto ultraprocesované potraviny obsahujú o mnoho viacej cukru ako iné potraviny. Číslo jedna. Ešte aj viacej soli niektoré a rôzne pridané veci. Látok. A nezdravý presne. A teraz na konci dňa skrátim, ale bolo to hrozne krásny pokus. Sa ľudia nehali na 2 týždne zavrieť. Jedna skupina jedla procesované, čiže keksíky, čipsy a druhá rastlinno zdravé, čerstvé veci. Obidvom povolili, okrem toho, že všetkým dali rovnaké množstvo kalórií v takej strave a všetkým povolili, že OK, keď doješ, môžeš ešte jesť, koľko chceš. A takisto aj tým. Tí, ktorí mali tú procesovanú, čiže keksíky a tak ďalej, tak zjedli každý deň o 200 a ešte viacej kalórií. To znamená, že za týždeň pribrali kilogram. Tí ostatní nechceli, lebo boli nasýtení prirodzenou zdravou cestou. Čiže ten typ potravy totiž, a tam už len pokončím, mení nastavenia hormónov sýtosti a hladu. A zmení ich tak, že sme neskôr síti. To znamená, zjeme viacej. Dobre, idem k novinkám, ktoré sa objavujú aj u nás v rôznych cukrárniach. Hovoríme teraz o tortách a tak ďalej, pretože ak je raz za mesiac rodinná oslava, tak nevidím dôvod, prečo si nedať čokoládovú tortu. Existujú rôzne rau zákusky, rau, stačí iba hau alebo rau. Je tá kvalita tej stravy, keď viem ako rau, teraz hovorím o tých zákuskoch s tou čokoládou, je naozaj zdravšia a lepšia, lebo musím povedať, že menej chutí. A tu len súka, nielen orav, teraz strašne veľa máme aj vegan, hentakých. Uh-huh. Tá nálepka, treba si uvedomiť, je naozaj len nálepka. To znamená, ten cukor tam stále je. Čiže, s niečím sa to zlepiť musí, ale môže sa to lepiť medom. Okay. A dobre vieme, že med je určite z toho cukru ako takého je najzdravší, ale napriek tomu, keďže nálepka rau nás nabáda k tomu, ak chcete žiť zdravo, ak chcete mať zdravé sladkosti, berte rau.
Je to teda určite pre životný štýl, respektíve pre trávenie, pre moje črevo zdravší zákusok, alebo ani veľmi nie? Pre mňa je najzdravšieho stále. Iba tá čokoláda. Mm-hmm, určite, keby som toto mal dať rebríček, tak začnem tam a potom môžeme si ísť na drobné rozdrobovať a na konci dňa biela. Hej. Tá hej. Úplne dole. No. Tak, keď zhrešiť, tak s kráľovnou, nie s pešiakom. Môžeme aj takto to môžeme posunúť. Idem k 70% kvalitnej čokoláde, ktorá má v sebe soľ, čili, pomarančovú kôru. Hej, to je taká otázna téma. To je dobrá, dobrá otázka, výborná. Lebo tá nám chutí viac. Jasné, určite, lebo tie prísady len. A vtedy ja každému poviem, OK, treba otočiť tú čokoládu z druhej strany. A keď je tam viac ako 5 pridaných vecí, to znamená všetko to, čo naše telo nevie dobre spracovať, tak radšej odložme. No, to je ten proces, o ktorom si ty vravel, že sú zbytočne sprocesované tie potraviny a tá čokoláda vlastne tým väčším množstvom rôznych prísad vlastne stráca tú kvalitu, za ktorú dnes bojujeme. Ktorí ľudia z tvojho pohľadu by nemali jesť vôbec čokoládu? Tak úplne začneme tým klasickým diabetici. Naozaj tam tak pozor. Jasné. Ale opäť zase vrátim na to, čo som povedal. Aj niektorým naozaj to radím. Tmavá čokoláda v tomto prípade už nie je tá, že keď chcú naučiť na tmavú, ale rovno tmavú a na kreáciu ešte do ovocíčka. Lebo to ovocie omylom diabetikom bolo roky u nás dávané bokom. Není to úplne tak. Zakazované. Treba si to rozobrať so svojím diabetologom, ale v podstate dá sa, lebo ovocie je obalené vo vláknine. A tá vláknina je dôležitá pre jedno, lebo spomalí vyprázdňovanie zo žalúdka. To znamená, neurobi výkyvy cukru, čo diabetik by mal mať čo najrovnomernejšie. Takže tak. Zorka, tvoja ovocná misa s čokoládou, vieš si predstaviť? Lebo samozrejme, môžeme mať ovocnú misu takúto s čokoládou aj popoludní, lebo myslím, že ten kult toho, respektíve tie informácie, že prosím vás, po 14. už nejedzte ovocie, to by sme mali dať tiež na správnu mieru. Lebo teraz jedzte, čo chcete, myslíme samozrejme s mierou, počúvajte svoje telo, ale ak idem do takéhoto kvázi ovocného dezertu s čokoládou, tak si ho môžem dať aj o 6. večer? Aj keď je dobrý futbal? Určite áno. Takto, tie všetky mýty na internete ohľadom ovocia, že jak nám kvasí v žalúdku a neviem čo. Ja keď to pozerám, to je šialenstvo, jak to mohlo vôbec vzniknúť, ale dobre, už niekde to tam veter je, neodoznie to, ale môžeme povedať napríklad presne po druhej, bez problémov, takisto mixovať, lebo tam je, že iba osve jesť ovocie, aj také som videl. Proste nie, ale na konci dňa počúvať svoje telo. Lebo to nám povie 100 násobne. Vrátim sa k nášmu hostovi, k Zorke Coborovej, ktorá naozaj teda odkryla veľa zo svojho trénovania, zo svojho stravovania a tak ďalej a tak ďalej. Ale máš aj teda, ako som spomenula, takú úchylku, že máš rada čokoládu, máš aj niekoľko stretnutí a spojení s čokoládou. Napríklad, keď sme boli spolu na pevnosti Bojard, to bolo veľmi fajn, ale nemusíš tú príhodu rozprávať. Skôr sa chcem dostať k tomu, že ty si už naozaj tak naskúšaná, natrénovaná, vieš, že ale dáš si občas tú aj nezdravú čokoládu a chcem k tomu B. Čo ťa to potom stojí? Cítiš zmenu? Potrebuješ viac cvičiť? Alebo to telo je natoľko už vytrénované a naučené, že nič sa nedieje? Ja teda sa musím priznať, že tým, že jem raz za 24 hodín, tak pre mňa je to jedlo, to stravovanie, to všetko, čo okolo toho, to je pre mňa to naj... Ten relax, v tom, povedala. V tom dni. Čiže ja si to vychutnávam, aj čo sa týka z hľadiska množstva jedla, aj čo sa týka z hľadiska druhu jedla, akože nebránim sa, však dobre vieš, že odtiaľ to rovno idem na husacinu, som sa ti priznala, hej. Čiže nemyslíte si o mne, že ja jem len kapustové listy a na to si dám čokoládu horku. Áno, jeme kapustu, ale z husacinu. Takže ako je pravdou, že zas počúvam to svoje telo, takže moje telo si radšej vyberie. Bohužiaľ som mesožravec, meso s nejakou zeleninou v kombinácii, to je úplne najčastejšie. Mm-hmm. Nemám problém to nejakým dobrým chlebikom a tak ďalej. Ale možno, že by som poradila jednu vec ľuďom, ktorí teda sa najedia a od malička nás vedia k tomu, že keď sa najete, tak sladká bodka za jednou. Hej? A tým, že nás od malička k tomu vedú, hej, tak akože sa to stalo nejakou samozrejmosťou. A ja sa snažím mojich klientov učiť, aby počkali minimálne 20 až 30 minút po jedle a potom, keď budú mať chuť na to sladké, lebo vieš, že už nebudú mať. Nebudú. Nebudú, lebo telo si vyrovná ten glykem, ten cukor, čo je hore. Ono je tak múdre, že ono si do tých 20-30 minút vyrovná a nemáte chuť na sladké, lebo o čom to je? Tá chuť na sladké to vydáva tento.
nevydáva túto, hej. On rozkazuje. Aj mikroby, ináč. Naozaj sa ukázalo, že zloženie mikrobov je rozhodujúce, že či máme väčšiu alebo menšiu chuť na sladké. A druhá vec, keď niekto naozaj od detstva veľa konzumuje sladké, tak tam určitý typ závislosti je. Ako je to, to už je tiež dokazateľné. A to sú už potom úplne iné úrovne. Ale, ale na konci dňa ešte čo treba odporučiť? Poprechádzať sa po jedle. Tie svaly, lebo ten cukor ide do svalov a tým pádom v podstate nerobí tie výkyvy. Keď sme hovorili o káve v jednom z našich podcastov, tak si už veľmi dobre nepamätám, ale myslím, že sa neodporúča takisto rovno po jedle, že treba počkať 10, 15, 20 minút. Tak to úplne to nevadí, práve tam sme tak... iné hovorili, že káva by nemala byť to prvé pozobudenie, čo pijeme, keď chceme, aby mala čo najväčší efekt pre naše telo. Dobre, ja vraciam sa k čokoláde, lebo tá je dôležitá. Všetko je múdre, teším sa, lebo sa zase začína mi to tak akože tráviť lepšie. Poďme k záveru a ten sa týka toho, že keď hovoríme o čokoláde, niekto jej zje viac, niekto menej. Môže mať aj zlý vplyv tá sladká čokoláda v akomkoľvek zložení, napríklad na naše vyprázdňovanie, práve na to trávenie. Hovorí sa, že keď zjeme veľa čokolády, tak nás to zapečie, potrápime sa na toalete a tak ďalej. Je to skutočne pravda, alebo americké veci zistili? Takto, je pravdou jedno, to, čo sme si povedali, keďže má cukor, tak čo sa týka zubov a tak ďalej, je problém. Čo sa týka stimulačných látok, kofeín, teobromín, opäť niekomu naozaj robí problém večer, keď si dá čokoládu zaspať, lebo je to logické. Čiže to sú tie signály, ktoré opäť treba vypočúvať si zo svojho tela. Áno, a niektorí naozaj môžu mať problém so zápchou, i keď, a to je to, čo mňa prekvapilo, kakaové bôby, a má to logiku, alebo teda tá káva, obsahuje veľa vlákniny. To znamená, káva je aj zdrojom vlákniny. Čiže mala by byť aj ten pohyňací moment a mať v sebe, ale nie každému. Čiže áno, to dobre, sú také základné. A teda veci. Čokoláda rovnako ako káva má v sebe toto, čo si povedal. Čokoláda naozaj, no, tak jak som povedal, jak sme kávu vyzdvihli, že ozaj, že jedna z najzdravších tekutín, tak čokoláda naozaj, tí, ktorí sa tomu venujú za posledné roky, ju tak dávajú do popredia, že niekde na úroveň tých bobulových ovocíčok, čo sú akože najzdravšie z pohľadu protizápalového, tak niekde hneď vedľa a dokonca niektorí aj tesne nad dávajú čokoládu. Keďže som za tých, ktorí milujú život a niekedy idú do takého stravovania, ktoré nie je úplne OK. Takže keď si dáme varenú 70% čokoládu, ale varenú, a obložím si ju ovocím, alebo polojem si ovocie a zjem to, je to dobrý zákusok. Je to alternatíva. Dobrú chuť k zdravému tráviu. Zorka, veľmi pekne ti ďakujeme. Máš ešte nejaký tip pre tých, ktorí sú úplne, že nevedia sa zbaviť nejakého zlozvyku, čo sa týka jedla alebo čokolády? Mňa práve napadlo, že ja som si z dnešného rozhovoru zobrala veľa. Aj pre mojich klientov, veľmi také ďakujem. A od dneska teda budem robiť kombináciu červené víno a horká čokoláda. Výborné. Tak to... A ku tej kapuste som. Kapuste si môj. Tomu vepšok nedozelo. Takto, Zorka, tebe veľmi pekne ďakujeme. Vám veľmi pekne ďakujeme, že ste strávili s nami čas. Verím, že ste neoľutovali nám s vami a verím, že aj s vami nám. S nami vám je príjemne, takže budeme sa tešiť zase niekedy. Na budúce ďakujem Zorke Coborovej. Ďakujeme krásne. A my s docentom Kuželom vám ako inak prajeme zdravé trávenie.